Dobré ráno. Ja vás týmto vítam možno v ďalšieho videa, uvidíme, či to budem strihať. Ale my ideme na neurológiu, uvidíme, čo to bude. Sme celkom nabalení. Ja som dorazila, ešte mám 4 minúty čas, takže iba rýchlo uvediem, že o čom toto celé bude. Dneska máme taký lightový deň, keďže nemáme školu, teda respektíve máme, ale až potom neskôr online. A dneska mám na programe jedno vyšetrenie u neurologičky a samozrejme sa zastavíme v nejakej pekárni, potom si kúpiť raňajky a kávu. A každopádne všetkým dobré ráno. Už trošku vidno slnko, aj začína byť svetlo. Ale ja kým nie je slnko vonku, tak je to pre mňa toľko. Asi pre všetkých je to ťažké, ale neviem, teraz je nejakých 6:55, no. Ideme. Something out of space, I got Milky Way for blood, evolution in my veins. Dievča, poď, zapletiem ti vrkoč, izba sa ráno žlto zaleje. Ideme popať. Tam si to pustila. Neviem, ako dlho som nejela mekač. A teraz zachraňujem situáciu. Ja som vždycky ľúbila tieto taštičky. Najmenšie hudbu asi. Ale táto slivková so škrcou. Nám. Je to horúce, ale nám to nevadí. Ja vás opäť zdravím. Akurát idem z Nových Zámkov, som v šáli, predo mnou je extrémna zápcha. Týmto pozdravujem veľmi Stelku, čo sme sa nevideli asi 4 roky, takže to bolo, že dlhé. Je dôležité tráviť čas s ľuďmi, ktorí vás môžu nejako pozitívne nasmerovať. Púšťame na prechode. Čiže hej, teším sa veľmi a mám taký dobrý pocit na duši. Ale hej, ja som nikdy nejako veľmi nemala školu online. Možno začias covidu, tam boli nejaké akože online veci, ale teraz v podstate trošku využívam to, že sme online, lebo koniec koncov prednášky som si pustila v aute cez Bluetooth, takže som to počúvala ako podcast a sa z toho aj teším možno. Mám pocit, že sa potom ten daný deň niečo aj dialo. Teraz som na ceste do Bratislavy, podľa mňa do Bratislavy dojdem tak pri tomto tempe tak za hodinu. Potom už len by som zobrala Atosa von, pravím niektoré veci, ktoré by som chcela a potom budem zrela do postele. Neviem, ako veľmi dobre ma počujete, lebo toto auto je dosť hlučné. Nezhrnula som vyšetrenie neurológie, to som si práve uvedomila. Na neurológii tetanické testy mi nerobili, lebo som 10 dní predtým nemala vysadené ani lieky, ani nič, takže nikto mi to nepovedal. Takže
som dostala termín o mesiac a dovtedy v podstate mám mať rentgeny chrbtice a krčnej chrbtice a ešte dačoho. Tým pádom sa naše kolečko doktorov zase trošku naťahuje. Už mi je to dlho. V podstate teraz je pomaly koniec októbra, ale od polovici augusta to trvá. Už mi je fakt dlho. A chcela by som už mať ten život, čo som mala predtým. Že škola, robota, vek, chýbajú mi ľudia z veku. Takže s týmto sa tak možno trošku pasujem. Sme doma a ideme zabrať von Atuša, možno vám ukážem niečo, lebo plánujem s ním cvičiť a to je všetko, uvidíme sa možno tam.